Ahoj, dobrý deň. Páni, nachádzame sa asi v najočakávanejšej stavbe na Slovensku. Aktuálne teda teraz je to tunel Višňové. Zaujíma ma, čo mi poviete viac o tom, že pred pár dňami vyšiel z tunela finisher. Vysvetlíte mi to, prosím? Tá vozovka v týchto obidvoch tuneloch, v obidvoch rúrach, teda južnej a severnej, je totiž týmto pádom dokončená, dobetónovaná a v podstate je na čom jazdiť. Tieto oba tunely sú z toho stavebného pohľadu tým pádom kompletne dokončené a hotové. Je to významný míľnik v tejto stavbe a myslím si, že to je hlavný predpoklad, že sa nám toto podarilo, aby sa splnila teda Igorova predpoveď a aby sa nám zo zmluvného termínu v 2. mesiaci 26. roku podarilo odovzdať túto stavbu do užívania ešte pred Vianocami. No, samozrejme, že ešte mnoho drobných prác, aj stavebných ostáva, treba ešte doasfaltovať chodníky v tuneli, dokončiť nejaké drobnosti, ale nám ani tak nerobí v tejto chvíli ten zásadný problém dokončenie stavebných prác, lebo vidíme, že naozaj sú pri konci, ale skôr sa budeme musieť orientovať na tú technológiu. Mňa zaujímajú aj tieto drobnosti, ale poďme si najskôr rozobrať to, že ako vyzeralo to betónovanie. No musím povedať, že mali sme z toho aj u nás na ministerstve celkom by som povedal takú zábavku, lebo naozaj každý jeden deň sme dostávali konkrétne v metroch, v desiatkách metrov, niekedy v stovkách metrov údaj, že koľko ten finisher, teda ten betónovač tej vozovky, koľko sa mu metrov podarilo urobiť za ten daný deň. To znamená, že veľmi sme sa na to upierali. Dvakrát sa táto mašina dokonca pokazila. Vtedy sme boli všetci smutní. Potom, keď sa im podarilo spraviť niekoľko 100 metrov, tak sme boli zase všetci veselí. Takže verím tomu, že aj tých technológov, ktorých tu chodí teraz Igor, samozrejme veľmi intenzívne kontrolovať. Bol tu aj v sobotu, aj v nedeľu. Tvrdili, že sa tu niekde schovávali v prepojoch, tak verím tomu, že naozaj budú pracovať, že to bude tak, ako doteraz čuli stavebný ruch, a že teda až 200 robotníkov sa tu bude naďalej hýbať a dokončovať túto stavbu. Pán štátny, ako sa teda darí tým technológom v tých prácach, ktoré chodíte pravidelne kontrolovať? Tak darí sa im. Ja musím povedať, že technológovia pracujú, ale treba povedať aj to, že my sme zdedili pomerne nešťastnú situáciu, kedy práce boli rozdelené na stavebnú časť a na technologickú časť. Čiže nie je to, alebo nebolo to tak, ako to štandardne býva, že má na starosti jeden generálny zhotoviteľ. Takto tu bojujeme akoby s dvomi, aj so stavbármi a s technológmi. Takže keď sa vrátime k tej technológii, pracuje sa, montujú sa ventilátory, montujú sa káble, sa naťahujú, robí sa všetko to, čo treba, vzduchotechnika, rozvádzače a tak ďalej. Osvetlenie. Čiže obrovské množstvo práce tu reálne bolo urobenej, ale ešte ju samozrejme treba dokončovať. Máme pred sebou pár mesiacov, ale aj technológovia z týchto pár mesiacov si musia urezať kus času na to, aby mohli prebehnúť všetky možné technologické skúšky, ktorých bude naozaj veľa, pretože tunel musí byť na konci dňa absolútne bezpečný, spoľahlivý a musí vedieť zareagovať na akúkoľvek krízovú situáciu, ktorá by tu nastala. Presne musí tam tak. byť to svetlo, to, ktoré potrebujeme. Len svetlo. Bude treba samozrejme urobiť niekoľko cvičení s požiarníkmi, to znamená s hasičským záchranným zborom. Bude treba naozaj vyskúšať vzduchotechniku, či funguje. Dnes máme namontovaných nejakých 42 ventilátorov z celkového množstva 80, vyše 80, neviem presné číslo, že toto všetko ešte ako keby nám chýba, to bude treba domontovať a následne to bude treba veľakrát vyskúšať, otestovať, spraviť tie cvičenia a až potom budeme vedieť dostať tie záväzné stanoviska a vydať rozhodnutie o predčasnom užívaní. Ja len doplním, keď hovoríme o tých skúškach a záchranných akciách, tak naozaj tu musí byť reálne horieť v tuneli, aby bolo odskúšané, či ventilátory vedia odtiahnuť všetko to, čo tu nemá byť v prípade havárie. Takže dá sa predstaviť, ako tie technologické cvičenia a záchranné cvičenia budú prebiehať. Takže budú samozrejme za absolútnej spolupráce s policajtami, ako povedal pán minister, s hasičmi, so záchrannými zložkami. Takže musí to byť natrénované. Tak, aby keď sa niečo stane, aby všetci vedeli, čo majú robiť, aby záchranné práce prebehli veľmi rýchlo a efektívne. No mňa ako laika zaujíma, že prečo to ale trvá toľko mesiacov, že či to nedá sa nejako urýchliť, lebo ja si to predstavujem asi príliš jednoducho, že ako keď prerábate niečo doma, že tak tá elektrika je, že cap, v úvodzovkách samozrejme. Prečo to ale tu toľko mesiacov trvá? Tu sú nekonečné kilometre káblov. Takto človek to samozrejme nevidí, lebo sú schovaté. Samozrejme, že káble treba ťahať aj pozdĺž celej trasy. Máme tu premenivé dopravné značenia, ktoré takisto sú na IT technológiách zavesené. To znamená, tých prác je tu naozaj
naozaj obrovské množstvo a preto keď hovoríme, že tu robí 200 technológov, tak to číslo je opodstatnené. Znie to celé veľmi komplikovane, ale verím, že stihneme termíny. Takže otázka, kedy ten termín je, kedy to dokončíme? A ako som povedal na úvod, vráťme sa k tej dobrej správe. Kľúčový milník je splnený a tým pádom verím, že to stihneme do Vianoc. Zmluvný termín je február 26, ale stále budeme robiť všetko preto, aby sme do tých Vianoc to stihli. Tak si držíme palce a ideme sa rozlúčiť. Ďakujem vám obidvom. Robíme to pre vás.